Takže vlastne ideme do kancelárie online manažerskej hry PowerPoint Manager, tak som zvedavý, že sám, že ako to vlastne bude prebiehať. Tak ideme na to. Dobre. Ahojte, poďte ďalej. A teraz vlastne sa ideme stretnúť, alebo kvázi odprieť miestnosť, kde sa to všetko vyvíja vlastne vo svete PowerPoint Manager. Nech sa páči. Poďte ďalej. No, toto je jedna z našich kľúčových miestností. Tu nám v podstate sedia všetci programátori. Keď sa pozrete, tak pomerne dosť ľudí, aj keď tu momentálne nie sme v plnej zostave. Tu sedí aj šéf-programátor Vráťo, ktorý práve s Maxom rieši nejaké veci ohľadom platieb cez SMS. Tuto sedia naši teoretici, a šéf vývoja Vlady a takisto Lukáš z marketingového oddelenia. No a potom posledná miestnosť, tuto je momentálne taká polomiestnosť, kde sedí Andrej, ktorý tu momentálne není, má na starosti projekt Tennis Duel a zároveň tu slúži ako kuchynka. Takže vítame vás v kancelárii PowerPoint Manager. Tuto pri mne sedí Tutle. Čaute. Takže mohol by si sa vám na začiatok predstaviť, aby vlastne každý vedel, že je reč. No ja volám sa civilne Ivan a som v podstate jeden z zakladateľov PowerPoint Manager, ktorý v podstate už momentálne funguje od roku 2007 a mám na starosť od projektu ako takého. A mohol by si nám povedať, že ako vznikla prezivka Tutle? No to je tajomstvo, ale mnohí teda už to odo mňa vymámili, ale poviem len, že je to na základe postavy z jedného známeho seriálu, keďže sa tam jednalo o doktora, ktorý neexistoval a v skutočnosti ja vlastne tiež som doktor, ktorý už to nerobí, takže mám takúto prezývku podľa kapitána Tatla. Dobre, ďakujeme. Takže teraz PowerPoint Manager. Takže pred už nejakým tým časom sa spustil fanshop, kde si vlastne manažeri mohli objednávať či už trička alebo šiltovky, ale už dlhšie o tom nebola žiadna správa, takže vlastne ako to funguje? No, čo sa shopu týka, teraz pripravujeme takú jednu veľkú špeciálnu akciu, na ktorú sa všetci môžu tešiť. A okrem toho, že sa budú dať kúpiť veci výhodnejšie, tak pripravujeme špeciálnu kolekciu tričiek pri príležitosti 1000 dní PowerPoint Manager a jednak budú za dobrú cenu a jednak sú veľmi zaujímavé, takže určite ich v takej malej kampani všetkým predstavíme. Dobre, tak potom vlastne k chodu PowerPoint Manager, že aká je taká pracovná doba, alebo existuje nejaká? No my v podstate robíme štandardne hneď od rána od 8 hodiny a končíme tak voľne, priebežne okolo 4:30, 5:00 podľa toho, ako komu vyjde práca a robí v podstate v tejto chvíli už 15 členný tým ľudí, niektorí robia z domu, niektorí chodia sem, pretože ten projekt sa musí koordinovať a v podstate je to už dosť veľký tým ľudí, je to celkom ťažké to udržiavať v chode. A na začiatku, keď ste začínali v tom 2007, tak vás bolo koľko? Na začiatku sme boli len my traja zakladatelia, robili sme to po nociach, pri čajoch, doma. Bolo to strašne ťažké obdobie a aj finančne, lebo proste ten projekt je náročný na financie, my sme do toho strašne veľa dali a ten čas a mali sme aj deti už, že proste bolo to ťažké, aj rodiny ťažko to brali, že v podstate robíme niečo, čo nie je nič ešte, stojí to kopu času peňazí a to boli hodiny, týždne, mesiace, keď to zrátam, proste odrobených hodín do kedy sme v podstate všetko robili len z domu razu jedného, razu druhého, razu tretieho. Začiatky boli veľmi ťažké. Veľmi, dnes by som na to už nešiel. Takže vlastne si to neviem predstaviť. Predstaviť si to, viete, je ako keď chodíte do práce a z práce idete do ďalšej práce a potom sa zobudíte a idete zase do prvej práce a do druhej práce a keď ešte tá druhá práca je práca, za ktorú nič nezarobíte, tak asi tak sa to dá predstaviť. A vlastne
teraz, keď už je ten projekt vlastne, dá sa povedať, že na veľmi dobrej úrovni, tak čo na to hovorí rodina? Zmenil sa aj názor? Tak teraz to už rodina berie ako živobytie, pretože ja už inde nepracujem, len Powerplay Manager, čo predtým nebol tento stav. A vlastne všetci robíme už len pre Powerplay Manager, celý tým, až na pár ľudí, ktorí robia externe, tak tí robia samozrejme ešte potom aj svoje veci, ale väčšinou títo ľudia robia už len pre toto a každého to živí, takže áno, rodina už to vidí úplne ináč. Dobre. Stalo sa vám niekedy, že vás už niekto zo sveta Powerplay Manager navštívil, ako my tu teraz? Nie je to až taká rarita, chodia sem ľudia aj zo zahraničia, už opakovane prišli, mali sme to návštevy z Anglicka, zo Švédska, z Nórska, dokonca aj na niekoľko dní, z Česka pravidelne, chodia nás pozrieť aj do kancelárie a väčšinou je to potom bratislavský zraz je taký, že známi z týchto krajín pricestujú z Korei a sú to aj potom kvázi na takom malom výlete či dovolenke, takže áno, nie je to úplná rarita, ale takýto veľký rozhovor komplexný o firme je to asi prvý. Dobre. Takže potom, a vlastne kvôli tomu, aby sa vlastne tí manažéri lepšie spoznali, tak sa konajú aj stretnutia v rôznych mestách. Tak môžeš nám vlastne bližšie približiť, či kedy bude nejaké najbližšie? No, máj je plodný mesiac na stretnutia, určite bude stretnutie v Brne, bude stretnutie v Prahe a myslím, že pri Prešove tiež všetko v tomto mesiaci, takže bude tých stretnutí až. A na všetkých budete v dispozícii vlastne? Vždy niekto z týmu ide, máme takú našu kvázi dohodu, že sa snažíme vždy prísť tam a aby tí naši hráči sa tam vedeli s nami viac pokecať, tak si to rozdeľujeme, ja idem do Prahy a ďalší idú do Brna a ďalší idú na ten východ Slovenska. Takže tak. A pamätáte si, alebo utkvelo vám nejako v pamäti, že nejaké najlepšie stretnutie, na ktoré sa nikdy nedá zabudnúť? Alebo najlepšie zorganizované? No, to je veľmi ťažká otázka, pretože tí organizátori tých stretnutí sa naozaj snažia a je to veľmi, veľmi dobré. Ja by som si dovolil spomenúť len také dve úplne najzákladnejšie, ktoré sú už až kultovými, a to je pravidelný brněnský zraz, ktorý sa koná 2-krát do roka a plus veľmi dobré zrazy sú v Prostejove a to sú asi také ale boli sme už aj ďaleko, veľmi pekný zraz bol v chorvátskom Záhrebe, boli sme v poľskom Krakove, v Budapešti, sú to veľmi, veľmi pekné, tam pricestujú ľudia 1500 km na zraz, proste je to úžasné. A boli ste už na nejakom stretnutí aj ako mimo Európy? Mimo Európy sme zatiaľ neboli. Ono je to aj celkom nákladné, takže zatiaľ sme neboli. Ale Európu už sme celkom prebrázdili. A to je taká pikoška, že stáva sa vám niekedy, že vlastne ide nejaký člen týmu po ulici a že napríklad nejaký manažér vás pozná alebo tak? No mne sa to stalo už veľakrát, musím povedať, hlavne preto, že v profile mám fotku a už ma oslovili na veľa miestach a jedno z tých kurióznych stretnutí bolo v zahraničí na dovolenke, dokonca som na tom napísal pri tých suveníroch, po tom tričku, je tam napísané, kde colník podľa trička sa ma pýtal, či som to naozaj ja, bol to chlapík z Grécka, čo nás hrá, tých Grékov, keď nás hrá 10, to je veľa a toto bol akorát jeden z nich, takže úplná náhoda. A ste spokojní s zberaním tohto projektu? Ako vlastne ten výnos, čo si do toho investovali? No, čakali ste viac? Ako my to robíme trošku ináč, my sa snažíme tie peniaze, čo dostaneme, hneď do toho otáčať. Je nás oveľa viac, než bolo, pretože je to oveľa viac práce. Ja som spokojný, že tá firma je, aká je a že na to, aká doba je, že stále sme tu a stále sa snažíme zlepšovať. Že by sa to nejak chcelo rýchlo vrácať, sa nedá povedať, ale hovorím, my máme aj zámer tie peniaze investovať naspäť do toho projektu. Ja dúfam, že si to tí ľudia aj uvedomujú, že to je vidieť, aj keď na tých diskusných fórach niekedy mám zmiešané pocity, keď čítam tie príspevky, no ale taká je realita, že proste ja spokojný som, keby som to mal tak povedať. Takže vlastne tie financie, čo vlastne dostanete, tak vlastne to vracete späť do toho projektu neustále. No tým, že vlastne sme
najali si kopu ďalších ľudí, traja grafici robia teraz pre nás a komplikované veci, oveľa viac programátorov, na vývoj, na marketing tu máme oddelenie, tak v podstate áno, všetky tie platy proste a všetky tie náklady sú investícia do projektu, no neprejeme ich, nekúpil som si loď, auto, jachtu, ale proste tie peniaze tu sú. Dobre, ale na záver máte ešte nejaký odkaz pre komunitu? Tak chcel by som všetkým odkázať v prvom rade, aby nám zachovali svoju vernosť, poďakovať im, že nás hrajú a chcem poďakovať všetkým členom tímu, bývalým aj súčasným, ktorí nám akokoľvek pomohli, aj ľuďom, ktorí nie sú v tíme, aj len dobrým slovom alebo odkazom sa pričinili o nás raz, že im všetkým pekne ďakujem, lebo keby takíto ľudia neboli, tak celý ten projekt vlastne by nemohol existovať. Dobre, tak ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne. Ešte máme pre vás pripravené vlastne také prekvapenie, by sa dalo povedať, ktoré vlastne bude nasledovať teraz.